Janka, tvoj budúci manžel Jozef je večne usmiatý, láskavý a pracovitý muž. Už od detstva mal vzťah k silným strojom na kolesách. Možno sa niekedy ani nedostaneš k slovu. Výborne. Ale do svojho srdca ťa pustí určite hlboko. Teší sa na veľkú rodinu, dom plný detí a rád ti ho aj postaví. Jozef, prosím, zoznám sa s Jankou. Je krehká, hlbavá, číta múdre knihy a cvičí jogu. Okrem toho sa otužuje, korčuluje a jazdí na motorke. Dobre, výborné. Prešla na nej kus Európy a dúfa, že na svoje dobrodružstva práve našla partnera. Určite. Domáci rozpočet môžeš pokojne nechať na ňu. Financie má ako účtovnička pod kontrolou aj o polnoci. Teraz nastáva chvíľa pre slávnostný vstup do manželstva. Jozef, či dobrovoľne vstupujete do manželstva s tú prítomnou nevestou Jankou? Určite áno, dobrovoľne. Pýtam sa vás, nevesta Jana, či dobrovoľne vstupujete do manželstva s tú prítomným ženichom Jozefom? Áno, dobrovoľne. A teraz je čas na váš prvý manželský bos.